Zdravíčko, dámy a páni, vítajte už v 6. časti na Sekiro Shadows Die Twice. No a pokračujeme presne tam, kde sme skončili minule. Píkovi sa ešte jednu časť vyhnem. Aj keď tomu bossovi, na ktorého som potreboval tie firecrackery. Poď ešte bližšie, no. Tak je dobrý chlapec. Vedavý, pokiaľ pôjde. No dobré, už ma to nebaví s tebou. Kurva. Picky môj lak. Znova. Nemôžem ísť s tromi estuskami. Hello? Sonata... Waka-sama no... Kono saki e iku no wa... Yamete oke... Osoroshiki genjutsu yo... Tane narashi ga nakereba... Yaburenu zo... Kore wo... わずかだが、そなたに託そう。スナップシート、オッケー。とうじゅうにまん。シフト、タタミ、エサイト。おー、ファーク。オッケーの。あ、とてタタミ、アシ。オッケー、オッケー。ペチュアイ、テントズウォーク。ケツオン。Teraz počul prvýkrát do prdele, tak som si normálne hovoril, že do prdele, čo sme v Dark Souls, kde tá gula tých kostlivcov sa roluje. Čo hrali Dark Souls, vedia, o čom rozprávam. Do prdele. No, iba že toto nie je rovná gula skeleta, no, toto je tak trošku... Čiu... Ahoj... Čočo jo... みんな、どこへ行ったのだ。巫女様、現実か。久しいな、フクロウのせがれよ。お蝶殿、言ってください。そなたはなすべきことをなすのです。わかりました。あれ、kurwa, to je boss fight za boss fightom táto hra. Do piči, keď chcete hrávať Dark Souls, tak kúpte si Sekiro, prejdite Sekiro a každý Dark Souls bude easy. Sate, nejaké Dark Souls je úplne iné. Senare donno. Shall we dance? No. I leave. Okay? No. Italy ten posture. Okay. Ochoto. No. Sabe na. Mado wa washimuru de senare donno. Chápem, to bude jeden z týchto bossov, ktorému sa uhnieš. Takže toto bude taký Dark Souls boss fight, okej. Okay. Au. Tak som tomu asi mal vyhnúť. Nestihám. Thank you.
túto epizódu mám hodinu a pol, dámy a páni. Potom idem streamovať. Takže kurva. Hodina a pol. To mi musí stačiť. Jebe, to je prepnutý boss. Nemám rád tento typ boss fightu. Je to na 18 minút. Alebo ja som si z neho pobral niečo. Skúsim aj ten parček. Ja som ich mal nastavená. Dá brániť. To mi prečo nikto nepovedal? Tomu to sa brániť už nedá. You were still just a puppy. To je možné, ale ty do 5 pokusov padneš. Bok. A ja padne na druhý pokus. Môže byť. Ej. Aha. Teším sa predčasne hovoriť, hej? Ha, dobre. Naraba, waga maboroshi ni madoe. Takami no kenbutsu to share komoka. Zongai ni yaru mono da na. Už som dostal na bejťa, nehovoríš. What the fuck? Bolo to ako čo? Nehovoríš, že kolám máme. A sa to nepadne do 5 pokusov. Berem späť tých 5 pokusov.
Ja som papi a ty nevieš bojovať 1v1. Mi to fakt vyšlo, no. Sonata nado. Mada mada koinu yo. Sonata nado. Mada mada koinu yo. Ne, ja ani nechcem resurrect, nechcem. Nechcem. Popiček, dobrý boss. Sonata nado. Baví ma to. Mada mada koinu yo. Baví ma to. Mada mada koinu yo. Fakt ma to baví. 40 minút kokot tu fajtím s pičou vyjebanou starou skurvenou. A kokot plesnivý z toho. Ideme na Vika. Ideme na Vika. Ja zotočím 3 čtvrte hodinu a ja proste nedokážem zabiť jedného skurveného bossa. Nedokážem. Proste ja som neschopný kokot. Čo už. Sane sa. Ideme na Vika. Vysoko pravdem, že toho zabijem skôr, jak túto piču. Plesnivú, starú. Nervy mi robí. Kurva fix. Piče. Ja vám to prestriham tam na začiatok, vy to budete mať tak minútu, minútu a pol možno. Ja to proste 3 čtvrte hodinu sa jebem jak idiot úplný. Nízko rozpočtový peťko. Kokot som alebo už určite. Čo robím? Hej, ja tú hru neviem hrať absolútne ani trošku. Jak sa otvárajú dvere v tejto hre? Aha, zrazu. Môže byť. Ježiš, tam sú tí dvaja hríbickí kokoti. Na mňa jebne. Isshin no yamai. Yahari omoi yo ja. Aj vidíš ma, choď do piče. Ja vás jebem. Tu je potom skrátka k Bíkovi, keď náhodou, ale ja to idem vylútiť túto oblasť. Potom sa keď tak vrátim k Bonfireu a... Pretože to sú dvaja fatfuckovia. Staro pičo, nemám náladu už. Nech ma to zabíja kľudne teraz aj Bík, ale ja proste nebudem... Neviem tu ono tam. Vidíš, tam sú dvaja fatfuckovia. To bolo presne to, čo som chcel. Kam ideš? Vieš čo, choď do piči už aj s touto skurvenou hrou, vieš čo? Môžem to jebať. Fakt ma to nebaví. Pravíš čo ako? Tam budeš dole ako kokot s kladivom, super! Máš 600 kilo, no výborne, gratulujem. Vyhrávaš prasa roku. Čo teraz s tým? Tlstí bastardi. Keby to aspoň nemalo 3 milión životov, vieš, že proste to zabiješ.
prasa vyjebané. Vie nastrať, aká to hra, chápeš? Do piči, je to Souls hra. Nechápem, prečo som nasraný, ale proste nefunguje to. Scrap Iron. No, super. Fistful of Ash. Môže byť. Skutočne, ale ho iksa ni skau cmori ka no? Á, daga škata nakarou te. アシナは今や存亡の危機、なりふりなど構っておれぬでな。じゃが、ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度起これば敵味方の別などなかろうでな。Nepoužiješ v betli. Jo, potom tuto je tá skrátka. Tu sa potom dá ísť. A tu by si mal ísť presne. Jo, tu. No jo, dámy a páni. Big, pokus prvý. Damage to je... To je v piči. Pozri sa, na pôde. Tu sa nevyšlite dále. Dobre. Vieš, tak či tak mi uberá. Are you fucking serious? Vážne?
kamera, prosím. Čem? Čo ti jebe? Do piči, to bolo jednoduchšie, ak som čakal. Tie firecrackery sú po piči. Tie firecrackery sú normálne, ti hovorím, po piči. Čo robíš? Haló? Nemaj schýzu. Ja sa nemôžem zabiť normálny animák. Po boss fighte. Come on. Jeb na to. To som ešte nebol. Toto je pre mňa novinka. Ja sa mne idem. Je tam niečo zaujímavé? Hej, čo je tam? To dá dostať odtiaľto? OK. Berem. Čo? Sa sadnem. Ak dovolíš. Je mi úplne jedno, či dovolíš alebo nie. Arigatai, arigatai. Nani o ogande iru? Ai? Omae-san, senpouji o shiran no kai? Kongou-san no senpouji. お問いお方がそこにおわす。さあ、お前さんも拝んでみ。ありがたや、ありがたや。とにゃめんちゅうきさまろびち。さだざきちち。オッケー。てぴちとそんざせ。Okej, to nedá, ne, nedá. Tam sa dalo vôbec ísť, či ani moc nie? Je dalo sa ísť hore. Čo ti jebe, tam je zase nejaký generál? Do piči. No okej, okay, ideme to pozrieť teda sem. Onoši, Taro-hen yoroi o kiseta sou ja na.
ああ、あやつめ、ぐずりおってな。まったく難儀な仕事じゃった。だがその甲斐はあったのではないか。あの巨体と攻撃に加え、今や刃も通さぬのじゃからな。まあ、その通りじゃが、無理くり着せているからの。何かあれば、鎧はすぐに剥がれちまうさ。就是好险。OK. Gatehouse key, môže byť. Netuším, na čo mi to je, ale môže byť. Tu bude niečo? Pod tým mostom? Takže ani nie. Aha, ďalší. That's not open from this side, hm? To je docela jebano. Ja to restnem. Kono atari ni shinobi ga haeri konda to ja. Sagashite kure. Okoroe da wa. Saikin jinpan dewa nai ka. Ja, sore dake ikusa ga chikai to iu koto ja ro. Da kara koso kotte wa okeru de na. Dopadlo to horšie, jak som čakal, ale nejaké boli silnejšie, jak som čakal, takže asi sa to dá čakať, že som čakal, že som nečakal. Neviem, nepýtaj sa ma, mi drbe z toho. Ježkov kokot, to čo zač tu je? Sa nedať backstep, to je pičus. Dobre to majú vymyslené, hoši. To bude, ak on má to brnenie, musí nedať backstep. To sú kurvy. Jaké V? Držubu. Žiadne V. Toto je ten gatehouse, môže byť. Kurva. OK, heavy coin pierce. Nemôžeš nič. Čo tu máme? Geobus Broken Horn. OK. To je čo? Čo je Geobus... niečo? Je to on nice? Neviem, kde to on nice. Oh, has. Je to bolo? Jazu.
Keramik Sharda, môže byť. Do prdele, ja si budem musieť pozrieť, či sa tu nedajú nejak vylepšovať zbrane. Nie, že tu chodím s katanou plus 0 do piči a už môžem mať nejak plus 3 alebo niečo. Kokotím. Zasa. Ja to som zase tu? Haló? Čo tu robím? Ookamio. Onushi wa itta na. Nasu beki koto wo nase da. Sore ga imada mii dasenu. Wakaranu no da. 何故私に授けられた? Musím, sorry. Toto nepôjde, utekaj. Myslím, že si ma reálne prestane všímať? Alebo moc ani nie. Čo? Kámo. Vieš o mne či jak? To nedám. Akože no chance. Si videl ten jeho posčer? Nerozbitný. Musím to kot. Neviem, čo proti ho mám robiť. Instakill proste. Nič. 0 bodov. Každopádne ja to musím končiť dnešnú epizódu, pretože točím hodinu 25. Neviem. Nie, hodinu 20, sorry. 22. Teraz. Hodina 22. Každopádne ja to musím končiť dnešnú epizódku. Možno sa videjko páčilo. Keby to budete mali strihané. Čo sa robím? Ďakujem.
sa Diego páčilo, budem veľce rád, ak by ste dali like. Podporíte tým veľce. Ak nie, tak si podržte žili a choďte plakať do kuta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hravajte Pac-mana. No a pre ďalšiu medu zase. Čau, čau.